Takže čaute. Sme tu zas, prišli z Talianska, to hlava sprosta. Čo z Talianska? Počkaj, Itália. Aj z táboru, aj zo všetkých možných tých debilní. A takže dneska oslavujem narodeniny. Som narodený 15. ale dneska oslavujem. A dostal som proste plechovicu Rich Mouse, King of Cock. Nerozekaj mi to. Potom som dostal, dobre. Potom dostal takéto Champions. Tu mi si neukazuj, lebo padne. Počkaj, pozri sa. Car like a bitch. Počkaj. UFO! Ty si DJ. Fuck you. Dobre. A potom som dostal ešte Padne to. takúto plechovičku Pepsi Messi. Pepsi, takto to vyzerá škaredé to. Teraz to dajú. Skovaj to tam. Alright to. Dobre, takže takto sme to, co som dostal. A ešte plus bonus. Quantum bonus. Som dostal tablet. Go clever. Takže robíme unboxing. Na Go clever. Goglever. Car like a bitch. Dobre, takže, no otvor to. Otvor túto krabičku. Čo musíš ešte takto. Manuál! To si beriem domov, kámo, hej. To, čo nechcem, ten tablet nechcem, ale ten manuál, to stojí za to, hej. Máme tu nabíjačku. Čakaj, ja to otvorím. Potom tu máme čo? To je USB, kabel, kľúč. Toto je čo? Stričný do rytmu. Však to je do oného, Predĺžovačka. Predĺžovačka, jasné. To je do toho portu, proste sa môžeš pichnúť USB, to tu dáš do oného. Tomu veríš, to je dobré. Že z USBčka môžeš takto dávať. Máme také debiliny. A najzákladnejšia vec tejto krabičky... Je obal. Presne. Máme tu dostali sme iba obal na to. Otvor to. Áno, samo ťa tu čaká, no lebo Paťo oslavuje, tak sme tu. Narodeniny. Prídeš ho zobrať? Teraz máme menšiu návštevu. Presne, lebo máme narodeniny, teda on má narodeniny, točíme to cez narodeniny, však čo budeš? Máme také vinečko. Nic ho nenechal. Pekne to vonia. Go clever. Počkaj, ak je to vidieť, takto. Takto, a to otvor, zatiaľ na ten tablet. A tablet! Ale nedáš, kde je? Tablet. Ten tablet to fakt není. Nie. Ale nie. Ono musí byť. On je tu predsa. A víš, čo to je? Však to nič není, to je prázdne. A máme tu. Počkaj. Tablet. Ale to blika tá kuločka oranžová. Ukáž to. Vyzerá to strašne škaredo, vôbec sa mi to nepáči. A budem to cez toto. Však to môj otec má väčšiu navigačku. Nerob si srandu z mojej Wi-Fi-ny. Z tohoto. Z mojej pipiny. Moje pipiny. Počkaj, to musíš zapnúť, daj to profesionálne. Si tam toto. A dneska bude taká 7-minútová informačka. Ale pero tu je. Toto si budem strkať do riči. Car like a bitch. To je gumenné. Počkaj, to je skúšam. Obal ti tam predstav to, že? To tu nebude. Nechaj to tam ešte, predstavte. Toto. Aj bo mama nemídžovala. Máš to 12, dobre. Takže vidíte to tu, systém is started, že systém sa štartuje, ako to môžete tam vidieť. Ale takže, a teraz to skrátime. Čo? Teraz to skrátime, tak sa to štartuje, potom to zapnem. Presne. Takže sme tu nastavili, nainštalovali všetko. Ja. A viete, čo tam mám? Typnite si. Má tam Angry Bitch. Bitch Angry.
Angry Birds. Úplne, má tam aj Google Plays. Angry Birds. Však áno, však to máš Úplne, že Android. dneska držím celú noc, dneska nebudem ani spať. Nič, proste sa musím iba mastiť. Zvuk, neviem, počkaj, dáme Angry Birds, zapneme, hej, more. Počkaj, dáme zvuk. Ideme hrať. Však na to nebude, to nechaj tak. Oh. Kajo, to Čo má nám to je akože Angry Birds? Dáme si prvé. Poedex. Jednotku. Dobře, tam. Paco, môžeš hrať. Takže ja idem hrať. Za pol minúty. Nemôžem mať toto. Aby to bolo vidieť teba. Tá tu hra. Takto my drtíme takto doma. Máme úplne, že paránnu hru Angry Birds. Začneme prvé. Za jednotku. Čo si jak? Jednotka. Daj to preskočiť. Čo som dal. A hráme, hej. A kúkajte, ako dostali. Pôjde sa. Nabijem. Tak asi nie. Curl like a bitch. Aha! Dal som ho! Ono, trafil. Neverím. No, tak to Dobre. stačilo nám dneska. Takže dobre, toto bolo všetko ze strany dneského Uplo Aidu. Narodeninový špeciál. Ale špeciálu nášho, jak sa to volá, toto, unboxingu. Goclever. Tak Gloclever a úplne... Trošku reklama na to. A tak ale mal dám aké peniaze dá smola, čo máme ten manuál. Ani sme ho nečítali, ako poviem vám pravdu. No, takže dobre, toto bolo všetko, takže čaute. Čauko, kakavko. Servus, bus, čus, trolejbus.